ona rada byla, že ju pěkně podojila a já člověk ubohý. A keď kávu varila, všetko ju oslovila, ešte ona rada byla, že ju pekne poslovila a ja človek ubohý. A keď juva omačky polamala užičky, ešte ona rada byla, že ich pekne polamala a ja človek ubohý. Dobre mu tak, nevie sa ženiť, to není Moštedňan. Ten sem došiel až odniekať, že dočkovať ani neviem, kde to je, či to je vôbec na Slovensku, alebo niekde pri Budapešti, alebo pri Očovej. No, a tiež tak všelijak sa mu vodilo, pretože aj ju nechceli, aj komisár zle stalo, aj musel utekať cez pole. Všetko vám tu zaspíva. Opadla na jemu, poničujem, podkola, do chce spole, dievča milovať. Dievča milovať, ten musí vedieť, Ešte jeden sa chce oženiť do Hoštetna, ale dokonca sa možno aj oženil, ale pôjdu vyševať do Malace. A jak to bylo vlastne? No to nám Lenička vyspíva. Do mikrofónu. Ešte raz odzala to. Ísť mikrofón. Do Malace, Šlašovičku, Moáci, zaumiel si kopitona. Musel sa on páciť. Všetci. Macejko, Macejko, zahraj mi Macejko, za tú peknú strunu, hej,
Všetci. Hej, Macejko, zadaj mi materko, hore ruky a ukážeme sa vám, ako sa tancuje kučeravá kača. Mnohí z vás, čo ste možno ani neviete, že takto sa to bola kedy hrávalo. A ideme na to, dobre? Ja mám rád tú kučeravú kaču, ja mám rád tú kučeravú kaču, ja mám rád tú kučeravú kaču. A to je ženský chmat. Ženský chmat je vlastne dámska dovolenka, kedy si dievčence vyvádzajú chlapcov, ale za to solo, čo si dajú zahrať, musia zaplatiť. Takže prosím vás, prvé solo budú tancovať títo tri kombalinky, ale musia muzikantom zaplatiť sem, 5 eur, 20 eur, táto platí muzice, tá je chlapci z dobrej rodiny je. Dobre, treba si ju opýtať. A môžete si už teraz vyviesť chlapcov a pustí sa vám hudba. Len tí, čo majú solo tancujú. Smiem, prosím. Tomášku, poď. Tomi, poď. Hudba. Tancuj. A teraz môžu ísť už tankovať všetci ostatní. Poďme. Dobre. A teraz budú mať solo takéto 3 krásne šípové ružičky, ale samozrejme, keď muzikantom túto do bubňaké niečo zaplatia. No moja ukáž, koľko dáš? 20, 50, tak málo, len 10. Za 10 hrajete aj za 10 eur? Hrajeme? Dobre. Tak si vyberte chlapcov, nech sa páči. Pekne smiem prosiť. A hrajeme.
ide podľa toho, koľko zaplatia. Muzikantom 10, 20, 5, to je málo, 10, 50. Chalani, kúknite sa na ňu 50, 20, 50. Aj tá je dobrá, ty sú bohatí. Dobre, seberte si chlapcu, nie prosiť. Áno. Baso hraj. Všetci môžu tancovať. Všetci môžu tancovať. Aj rozpieváci, keď zaplatá. Co sa ti stalo? Odbila 12. hodina, ale ešte odbije a my si ju vypočítame všetky pekne nahlas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pán riaditeľ, naučili sme deti do 12 počítať. Odbila 12. hodina, spí každá potvora